Opozícia iba búra, nevie stavať a bude vždy všetko zásadne kritizovať. Tak ako v prípade kukurice. Bol to zúfalý stav, ktorý by sa zrútil. A my sme sa rozhodli tomu dať novú podobu architektami, ktorú kedysi postavili. A tí predpisujú, ako chcú, aby budova vyzerala. Budova má nulovú uhlíkovú fasádu a na jej vrchu je prírodná zelená fasáda, ktorú vy voláte Machová stena. A teda vrchol všetkého bol, keď som si prečítala, že si kupuje do svojej kancelárie Kaliňák Machovú stenu za 157 000 eur. Prosím vás, povedzte mi, ktorý minister obrany v Prahe, v Berlíne alebo v Londýne má vo svojej kancelárii Machovú stenu za 157 000 eur. To nie je interiérový prvok, ale exteriérová. Exteriérový, protipožiarný, odzdušňovací a neviem ešte aký všetky proste obklad budovy. Na čo boli určené peniaze z plánu obnovy, pretože ten hovoril o modernizácii a nulovej uhlíkov, ale my to tu máme predmetom politickej témy. Čo sme zase, niekto si robí luxusné dubajské sídlo. Machová stena za 157 000 eur. Áno, počujete správne. Machová stena za 157 000 eur. To je štátny majetok, kde investujete peniaze a správna otázka od vás, novinárov, je: investované peniaze majú tú hodnotu, ktorá pretrvá nejaké roky a budú používať ďalšie generácie a bude reprezentovať Slovensko a aj ministerstvo obrany, ktoré ponúka všade vo svete najnovšie technológie a výdobytky výroby slovenského obranného priemyslu? Alebo teda máme naďalej byť v budove zo 60. rokov a tam tieto zahraničným návštevám vysvetľovať, že prepáčte, ale nejde nám tu ani klimatizácia, ani nič, to je proste staršia budova, učebňa politickej vysokej školy, ale vy si buďte istí, že technológie, ktoré vám ponúkame, aby ste investovali miliardy do slovenského obranného priemyslu, že to bude v poriadku. A toto je ten prípad.